Tip-tip-tip-tip. Takže... Zdravíte, Vimko, pridáže baraničke. Dneska to bude hrať vizitor, čo je ako, že pán návštevník. Keď rok návšteva, tak je to tiež taký vizitor. Nejaký typek sem spadal asi z vesmi... A to metero... To je meteor. A nejaký červík sa na vylezel. Normálne sem posadím, musím ešte nejak svoju pohľadničku s poštovou známkou sem poslali, pekne padla do vodičky. A o čo tu ide, neviem. Našiel som proste takúto paradičku, takže si vyskúšame, budeme, o čo to bude. No, čo tu môžeme robiť, ak sa ovláda klikaním, šípkami, VASD, TFGH nejde, takže asi kliknú na červíka, alebo na niečo tu kliknú, asi však pod sem červo. Keď ťa už posledne z tej mimozemské lode, tak niečo správne sem choď do domu. Je to robené na štýl poldu, alebo na štýl Trollface questu. Wow, červený havra, čo chceš? Ešte mu daj, daj mu ešte. Dobre, tak to nepovede, zober si radšej túto ulicu. Ale to je... What the fuck? A čo tu možno... O čo tu ide, neviem, zistíme, dúfam, pre nebe hovorí. Žaba! Zobud sa! O, okej, okay, žaba je zobudená. Žaba, tu máš, aha, vtáka, zežer ho. Aha, tu máš, skoč po ňom. A ešte aj ulicu naraz. Čo, o čo tu ide? Počkaj, toto, áno? Uho, a máš cestu. Máš cestu. Poď, áno. Treba zainfiltrovať do ľudského sveta. Ty vole, toto je jaká pecka, to z mimozemska. Poznáš ten štát mimozemsko tam hore? Došiel sem takýto červo a ide potom a celý svet zervať. Alebo ja neviem, možno prichádzajú miery. Tu žabu! Do ne... Oh, do keľu, tak to som skončil, nie? Či? Konec rý? Wow! Wow! Som to ríkal! On sem došiel znižiť celú zem, možno nabrá teraz silu. Čo si teraz toto? No a zerví toho vtáka. Zerví ho, kým je tam. Čo tu na mňa padá? To čo najmä, aké sračky? Toto je pán Ďateľ? Ty vole, kde máš Matia, chlapče? Počka, tak keď to nepovie, tak poďme semka, hej? Oh, som urval som mu strom a teraz môžem ešte semka? Áno, chyť niečo? Tak, dobre som zachytil takto, áno. Čo tam chytíš, nejakú rybičku? No? Áno, no, daj, čo si, botu alebo rybičku? No? Zatiaľ nič moc, no, ako? Zatiaľ tam je ničo tá, nič nebude, no to je ten rybolov, ty vole, nikdy nechytíš. Čo tu ešte môžeme spaviť, nejaké lákadlo by to chcel tam ako na rybičku? Tuto, no? Wow! Aha, odlákal som rybu, teraz je tu chytila sa, teraz to zoberieš a zežereš ju. Daj to hore! Počkaj, nie, teraz takto. A teraz... Teraz je tam! No? Ne, ona odišla. Teraz ju nejak musím... Áno? Áno, a teraz ju zežer. Teraz ju zec. Zec ju. No? Áno, ešte? Wow! Tak ako toto vyšlo? Ja nechcem žať, oh fuj, ja nechcem žať, ja sa sem dostať ďalej niekam a akože vieš, MHDčka už moc nejde, tak som zobral takýto spôsob prepravy, mačka sa mňa kúka, oriozo z jablka tu je, spider web, jak sa ríka, mačka nechce nič, toto čo? Ty špína zasrata, ja ťa zjem asi, však počkaj, kým vyrastiem, ešte pár žiat zjem a ja ťa zežerem, mačka hnusná, aha, no odraz sa od toho, nie, pavúšik, poď sem, odtiaľto, že by som sa odrazil sem. Nie, ty musíš ísť sem, ty trolko, čo to nechápeš? Odtiaľ to, bam! Mačka, aha, počkaj. Teraz to je pavúk, aha, pavúk, ne, ona sa bojí pavúkom možno. To, ou, oh, jablko, au, oh, fuj! To čo si dal, chlapče? Pavúk je tu a máme voľnú cestu. To je jaká super spravená hra! Aha, no tak to som dobrý. Takýto slizák a nevie si ani otvoriť dvere. Otvor to! Čo si slizák, chlapče? Tak jak to spravíme? Tu mačku by som zedel. Oh, shit. No len skoč, len skoč, teraz takto, počkaj teraz, tak, no? No, pod súboj, ty špina! Počkaj, čo teraz spravíme? Čo, ja ju okašlem teraz? Nejak musím okašľať tú špinu zasratú. No poď sa moja! Nie, ona ma chce zjesť. Ja by som mu opľul mojou slizpava. Šrekpová by som mu opľul. Zatiaľ ma celkom baví tá hra, je to pecka, čo? To čo som... Wow, to kde som sa dostal niekam ako dierkou, Jerryho dierkou som sa dostal semka, potočím. Oh, tak týmto... Oh, dokiaľ... Ja som umrel? Snáď nie. Tak modré? Tak toto? Ja som nejak... Chápeš? To som nejak... Tam sú dierky samé. Asi mi nejak vadia, mám taký pocit. Biela je toto, červená je... O jedno dole? Nie? Čo? Nejak mi vôbec nedopína, o čo tu ide. Wow, to čo... Tak som sa nejak dostal s tým nejakou zvláštnou, ako túto postupnosťou tých otočiek som sa dostal sem, ako presne som vedel, čo robím, ako chápeš? A môže, jež, jak tu čaká? Rovno sa sem pichni. Oh, ne, to som nemyslel vážne. Šiši, to čo je za hru? Ja som to nemyslel vážne, chlapče, ty to nechápeš? Ty, tohto mne nejaké monštrum, to si robíš sraň, to už si otvorí jak nič. Ono to už má ruky? No ty vole, tak toto je vražda. Pane Bože, Ježišmaria, vražda.
Ježiš Maria, vražda. Čo tu spravíme, slášto? Nie? Oh, super nož. Oh, shit. Oh, shit, jaká hudba. Zober pomaranče. Oh, ešte jeden. Ja otvor si najprv pomaranč. Urobí jej parádne smuči. No, máš pripravené smuči, daj si. Len si daj, len si daj. Peso navrčaný, pripravený. Žárovečka spustí. Jaká hudba, ty vole. Tajomná hudbička na vyhráva. Oh. Ona to zatvárla, že teraz takto nož. Takto a teraz niečo spraviť treba, nie? Toto. Nie. Toto aj toto. A šuflík nechala otvorený. Ne, tak čo mám robiť ako? Ty vo, toto je jaká kra. Tu sa niečo musíš žrať, niekomu sa narvať do ryti, aby si vyrástol. Nechala otvorený šuflík, čo mi to pomôže? Aha, tá, pozri, teraz niečo. Áno, a toto stlač. A teraz je to urve ruku, lebo toto je také čo oné. To nie je takéto tlačítko, čo či nadrčí, vieš, to som videl niekde v nejakom filme, tuším, že ti vraždili niekoho, že to také stlačí tlačítko a to potom začne drčiť tam, čo je v umývadle. Teraz tlač. Ne, tak čo, ešte dáme ďalší pomaranč? Nejak to musí využiť tú chvíľu, keď to bude, vieš. Teraz niečo musí spraviť. Teraz nôž! Teraz nôž, podľa mňa. Teraz ten nôž. Čo s tým nožom? Možno keď to pôjde stlačiť, vieš? Neporezala sa? Ty vole, toto je jaká ťažká hra. Ale niečo nám treba, vieš? Aha, buchla si... Ja som to vedel, ona si buchla hlavu ešte. O ten šuforík. A ešte keby na ňu spadol taký nožík, to by som nepovedal, nie. Tuto uklzne a ešte nožík keby na ňu. Nožík, nožík. Áno, teraz, áno. Čo si, napichni sa jej do zadku a do keľu. To, čo som spravil. Poď sem, bez vrčí, a čo ďalej teraz? To sú jak tie obrázky, haha. Ti ukážem si ten obrázok, haha. Čo tu môžem spraviť? Toto je vybavené, toto už, toto ešte? No, také, ja ten, to je odsávanie. Ja ten ventilátor. To je ventilátor, na čo mi je? Pes? Nie, nič. Ešte vácej, jaj, a ešte vácej. To je úplne na max teraz. Pes, nič, tak čo to môže? To je úplne na max, nemôžem sa narvať niekam sem. Však vyskoč si to nejako, však poď ďalej, čo sa bojíš, však pes spí. Pes spí, psi spia, pes spí, psi spia, pes sem. Jak môžem ísť dále? Sem som sa narval. Ja kliknutím, jaj, bože, ja som retard. A teraz semka, nie, či? Stále neviem, ako ďaleko, skočil som hore, ale... Takto hore, o žiarovku, áno. Však máš jazyk, poď sem si tam, výborne. Rybiška, detišky, vtašík. Skôr to sem, napíchaj ho. Kde si? Ja som túto urvi najprv, nie? No, dobre, a teraz poď na vtáka. Radšej uhol. Ja, to je ten ďačel. Poď sem na rybičku. Bom. Ježiši, čo si? Udezol mňa ten oný obojživelník. Toto je výborná vec, čo si? Ja tu zabijem všetkých. Jedlo pre rybičku, tu čo máš? Schovaný som a teraz to bol lákadlo na vtáka, tu máš, ty špina. Vygrgel som pierka, dobre. Wow, čo si, zec ho. Začína pri ožívať vážení. Toto už ostalo, si predstav, že takto sa zobudíš v noci. Si predstav, že takto sa zobudíš v noci, ty vole. To nechceš. To nech... Ty vole! Toto čo je za hru? What the... Ja som chcel kliknúť na to tlačítko a nestihol som aj nič. To už zdobne dobré monštrum. To bolo celé. Ty vole! Replay last scene chcem. Tu som mohol ten záchod kliknúť. Ja ne, to som asi klikol už. Ty vole! Toho psa som nechal žiť ale. Aha, tu je ten červík. Ty vole, toto bola pesková hra. Čo si? Tá, ľúbilo sa mi to strašne, strašne sa mi to ľúbilo. Nápad, že z takýto červík dojde. A čo sa z neho dokáže stať? Úplne také hororové, ty vole. A to mám pokračovať, to je Visitor Returns.
Tak ak chceš pokračovať to, tak tú vylajku strašne moc. Ja by som to ešte možno skúsil. Nápad úplne, že čo si, a tie štýl celý ovládania sa mi, ľúbilo sa mi to celé, ty bola úplne také, jak to sa postupne stupňovalo, tak to išlo, jak exponenciálna funkcia normálne. Mňa strašne zrušujú exponenciálne funkcie. Ľudia, ak sa teda páčilo, aké bez jelačky, lebo ak nedáš lajke, tak sa te pozorujem takýto vizitor, pán návštevníky zaklope, vlastne nezaklope, lebo rovno ti zržere polku dverí. Majte pekný deň, ľudia, sa Vývka. Čus. Ty vole, není to náhodou nejaký vizitor? Nevnievať.